Cesty, chodníky, námestie, športoviska alebo parkovanie. Ktorý najpalčivejší problém by malo mesto Martin riešiť? Sú Martinčania spokojní? Čo sa stane s mestom, keď jeho populácia klesne pod 50 000 obyvateľov? A čo sa urobilo od posledných volieb, sa budem dnes pýtať poslanca za mestskú časť Záturčie, krajského poslanca a šéfa zo skupenia Skúsme to inak, pána Michala Uherčíka. Pán Uherčík, vítajte. Dobrý večer. Ďakujem, že ste ku nám prišli a že ste prišli odpovedať na otázky, hádam nielen moje, ale aj otázky Martinčanov. A poďme hneď na to. A prvá otázka, chcem sa opýtať, čo sa vlastne aktuálne rieši na mestskom zastupiteľstve? Ja sa priznám, že som ho pozeral, ale ja by som chcel počuť váš názor, že podľa vás, čo sa práve teraz rieši na mestskom zastupiteľstve, alebo riešil? Ešte v prvom rade, než odpoviem, chcel by som vyjadriť veľké poďakovanie za to, že túto reláciu robíte. To ďakujeme pekne. Alebo chýba to veľmi vo verejnom priestore. Ešte možno vám dám druhý tip, že chýbajú diskusie vo verejnom priestore, lebo tie chýbajú aj práve v tom mestskom zastupiteľstve. Postupne pôjdeme na to. Takže zastupiteľstvo, čo sa tady rieši? Naposledy sa riešilo Národné plavecké centrum športovania, či ako sa to volalo. Dnes sa vás zastavím, preto ja to tu mám troška spísané. Strecha zimného štadiona, športová hala pána Zdenka Kozáka, Národné plavecké centrum. Ideme, Martine, úzkostlivo športovať, alebo nie, že by to nebolo dôležité, ale není to, že od januára je to iba športoviska, není to moc? Alebo... Takto. Skúsim to začať od začiatku. Zhruba pred 5 rokmi, keď som sa stal poslancom, tak vlastne mal som na starosti šport. Vtedy zhruba rok sme riešili, akým spôsobom naštartovať výstavbu športovísk na území mesta Martin, pretože ten deficit bol obrovský. Vtedy sa finišovala vlastne atletická dráha, alebo teda pripravovala sa výstavba atletickej dráhy, plotníky už boli tiež v nejakej fáze, ale vlastne chýbalo strašne veľa ďalších vecí. Tak vtedy vlastne so všetkými šéfmi športových klubov vznikla diskusia, zmenilo sa financovanie športových klubov v prospech vlastne financovania detí a mládeže a nastavili sa tam určité pravidlá. Bohužiaľ, po roku som bol odvolaný, ale veľa roboty bolo odrobené a možno tam niekde treba hľadať ten základ toho, že vlastne posledných 5 rokov to, čo sa deje v Martine, sú investície do športovísk, lebo napríklad plán obnovy, fond na podporu športu, či už to bolo pri Plotníkoch, či už to bolo pri Dubčeka. To boli všetko vlastne výstupy a prípravy, ktoré vlastne tam niekde sa rodili. Áno. Bohužiaľ, vlastne po tom odvolaní sa stalo to, že vznikla taká chiméra, lebo Uherčík. To znamená, čokoľvek Uherčík navrhol, tak bolo zlé. Lebo, poviem príklad, hala na Dubčeka, veľkorozmerná telocvičňa. Vtedy ma za to teda dosť peckovali, že teda to nie je veľkorozmerná telocvičňa, to je hala. No nie, je to veľkorozmerná telocvičňa. Tie majú byť na území mesta 4 takéto telocvične. A my sme mali nejaký plán, že kde sa majú začať stavať. Tak bola štúdia pripravená na Kronerovej základnej škole, alebo teda na základnej škole Kronera, kde teda malo byť toto športovisko. Bohužiaľ, teda bol to výstup mojej športovej komisie, tak potom sa rozhodli siete medzi riaditeľom, že kto chcete športovú halu, tak ju postaviť na Dubčeka. Škaredú halu na zlom mieste, úplne nekoncepčne, pretože vlastne my postavíme halu, ale vedľajšia telocvičňa ostane prázdna. Tam je 23 tried na Dubčeka. Tá samotná škola nie je na šport orientovaná. Oni sú orientovaní na robotiku a angličtinu, na nadané deti. Nezmyselne sme to tam postavili a aj to tak vyzerá, že tá stavba nie je úplne Rozumiem. OK. Ale riešili ste teda aj strechu zimného štadiona. Keď som pozeral to zastupiteľstvo, vyzeralo to ako dosť veľký problém. Havarijný stav, bez toho, aby niekto videl papier o havarijnom stave. Potom v ďalšie zastupiteľstvo vystúpil pán Polakovič, ak sa nemýlim. A ten vlastne povedal, že tam není havarijný stav, že tam nemôže byť. Ako je možné, že niekto deklaruje zastupiteľstvo predtým, a tuším, to bolo mimoriadne, ak sa nemýlim, že je ten havarijný stav a potom príde niekto, kto to bol pri tej realizácii a povie, že není možné, aby to bol havarijný stav. A vy to vlastne riešite na mimoriadnom zastupiteľstve. To je obraz riadenia mesta Martin. Viac vám k tomu to je pri každej jednej veci. Ja vám teraz môžem z rukava vysúkať. Nie len tento príklad, že havarijný, nehavarijný stav, ad hoc riešenie, je tu výzva, rýchlo sa nejak z Fondu na podporu športu, rýchlo sa s niečím zapojíme, povedzme, že to je havarijný stav, nie je to havarijný stav. Jednoducho ten systém riadenia mesta Martin je dneska veľmi zlý. Posádkový klub na 3-krát sa nedokázal zatepliť. Škultetýho dodávateľ nám odišiel
ostali tam proste nevysporiadané veci. Teraz sa súťažil nový. Nevšimli sme si pri projektovaní veľké stromy. CSSK na Podhají samostatný príbeh. Dubčeka hala už dávno mala stáť. Atletický štádion teraz bol pozastavený niekoľko týždňov. Tá tribúna, ktorá sa tam stavia, nikto o tom nevie. Samozrejme, evidentne mlčíme, ale jednoducho pár týždňov to stálo. Tá stavba už je dneska v sklze, pretože zase sme spravili zlý projekt, odozdali zlý projekt. Jednoducho, toto je len obraz toho, ako je riadené, respektíve nie je riadené mesto Martin. A teda to, že teraz sa rieši toľko tých športovísk, to je, že sú na to nejaké proste tie mimo rezortné peniaze alebo mimo mestské peniaze? Vždycky sa to treba využiť? Vždycky sa to snažia, čo teda slúži k úcti, že do tých víziev, ktoré dáva Fond na podporu športu, ideme. To je v poriadku. Zapojili sme sa zatiaľ do každej. Keďže mám možnosť pri tom pomôcť, vždycky som pri tom pomohol. Jednoducho tých športoviska to tu potrebujú, lenže život v meste Martin nie je len o športoviskách. A hlavne mne príde, že my riešime to, čo mesto Martin potrebuje úplne že od konca. A možno budem u pár atletov za zlého, ale teraz mi skúste vysvetliť, že koľkým Martinčanom prospeje tribúna za 2-3 milióny eur na atletickom štadióne. Koľko ľudí si ju užije za tie peniaze. Nemáme väčšie problémy, napríklad školy. Pozrieme si školy, máme 7 základných škôl, 9 základných škôl, do ktorých treba investovať nemalé peniaze. Za chvíľku nám padnú na hlavu niektoré z nich. Niektoré fakt, že nevideli investície strašne dlho. Nevrajím, že sú proste... To narážete na tú správu kontrolora? Napríklad to bolo k škôlke. To bola škôlka na severe. Ale tam sa každý deň, teraz ten atletický štadión, spravíme tam 2 akcie pre 1000 ľudí 2-krát do roka. Áno. Do tých škôl nám chodia deti od 8 rána do 2 po obede, 5 dní v týždni, celý rok, okrem prázdnin. Čo je dôležitejšia investícia? Ja chápem, že teda tam sa asi nedajú z Fondu na podporu športu využiť prostriedky, ale dajú sa využiť napríklad, my máme naprojektovaný atletický oval v Záturči pri základnej škole. To tej škole pomôže viac detí si to užije. Viac detí privedieme k športu. Dobre, tak či myslíte, že to je? Alebo je to tou nekompetentnosťou podľa vás, alebo čím to je? To ťažko jedným slovom, to je neochota, nekompetentnosť, chýba tu vízia toho mesta. Evidentne tu chýba vízia, že čo s týmto mestom chceme robiť, lebo toto mesto padá. Mesto Martin je najrýchlejšie upadajúce veľké mesto na Slovensku. Najrýchlejšie. Pamätám veľmi dobre, keď ste mi povedali pred... My sme stratili 10 000 ľudí. Keď ste kandidovali na primátora. Áno. Za posledných 20 rokov sme stratili 10 000 ľudí. Dneska máme 14.3. Myslím si, že od 1.1. odišlo z Martina 100 ľudí. 100 ľudí. Už máme len 50 400 obyvateľov. Výborne. Čiže v tomto decembri sa bude lámať chlieb, že či sme pod 50 000 alebo nad 50 000. Ale aby som sa vrátil k tej otázke. Tam sa vrátime. Ja vám dám druhú, kľudne pokračujte, len dajme nejakú náväznosť. Ja chodím po meste, mám aj veľa kamarátov, však sme všetci z Martina. Bavíme sa a mám z tých takých, že keď ja som spomínal na začiatku tie najpalčivejšie problémy, tak všetci vidíme to námestie, ako vypadá. Čakal som, že na tom zastupiteľstve sa napríklad bude riešiť, čo s námestím, ako sa má nachystať, opraviť, alebo čo ďalej. Priznal sa, že tam vystúpil, tuším, pán Štál s tým, že sa zakáže nejakým spôsobom vjazd aut, ktorým vedia zasobovať tieto prevádzky z opačnej strany. Ale tam to skončilo aj. Cesty, po zime máme tie cesty deravé. Takisto som očakával nejakú širšiu diskusiu na túto tému v zastupiteľstve, tak dopovedzte, čo ste chceli, ale poďme sa potom presunúť na toto, že prečo sa neriešia tie veci, ktoré podľa mňa Martinčania cítia, že by mali byť riešené. No, to je ten tretí moment. Nekompetentnosť, chýba nám vízia a chýba ochota vôbec riešiť tieto veci. Určite sa dostaneme možno k pešiemu platu, Záturči a podobne. Jednoducho chýba ochota riešiť tie základné veci, lebo tie nie sú viditeľné. Viete, tie sa nedajú predať, tam sa nedá strihnúť páska. A mestá, kde teda tá vízia, kompetentnosť a vlastne tá ochota riešiť veci, ja neviem, zoberte si Brezno. Mesto v rovnakej situácii ako mesto Martin, Hladová dolina, odchádzajú tam ľudia, nechodia tam investori. Ten primátor tam stavia 400 bytov dneska. Developuje územie pre 400 IBVčiek, pre 400 domov, kde teda ľudí zaviaže k tomu, aby si postavili dom a stali sa Brezňančanmi, alebo teda obyvateľmi Brezna, aby tam mali trvalý pobyt. A jednoducho
ešte sa vrátim o otázku naspäť, že prečo len športoviska, no lebo nevieme čerpať eurofondy, nevieme hospodáriť s vlastnými financiami a tým pádom nám ostáva len fond na podporu športu alebo úvery, ako Envirofond alebo riadne úvery. Vlastne všetko, čo sa tu investuje teraz, aj posledné roky, sú čisto úvery. My sme tak žalostní v čerpaní eurofondov, že vlastne ja si dneska ani neviem spomenúť, že čo bolo vlastne z eurofondov Envirocentrum v areáli SIM. Áno. Ktoré teda opäť investícia, ktorá len zaťaží mestský rozpočet. Samozrejme, tam sú tie bohumilé veci, budeme vzdelávať deti k environmentalizmu a tak ďalej. Ale to námestie bude stále pokazené. Stále budú tie dlažby ešte horšie, aké sú. Tie chodníky budú horšie, parkovanie nebude vyriešené. Není to ani na rozprave dňa, napríklad, ja neviem, v marci, alebo neviem, v apríli, že by sa to mohlo začať riešiť. Akože asi to netreba nejakú opravu. Teraz čo myslíte konkrétne? No myslím to námestie. Pešiu zónu. Presne tak myslím to pešiu zónu, že či to je vôbec niekto, či vôbec vy máte informáciu, či to niekto vôbec rieši, či to niekto o tom rozmýšľa. Pripravuje nejaký návrh, nejaký cez mojich kolegov v klube sa snažíme ako keby tlačiť tie veci, ktoré sú v tých mestských častiach, kde teda máme zastúpenie akútne. Bohužiaľ vlastne je to také nejaké fragmentované v tom meste a tá odozva je veľmi ťažkopádna až žiadna, a to pri každej jednej veci. A vlastne áno, Ďuro Štál, aj Ďuro Marček, Maťa Antošova, vlastne oni sa snažia tie problémy toho stredu nejakým spôsobom tlačiť, ale pešia zóna je celého Martina. A je vizitkou vedenia mesta, nie poslancov mestskej časti. Nemajú prečo oni vymýšľať, akým spôsobom vlastne sa bude riešiť doprava v centre mesta. Keď sme pred 4 rokmi hovorili s Robom Gajdošom, že tí cyklisti cez pešiu zónu je nezmysel, tak nakreslili tu tie ohavné veci na tú peknú dlažbu, ktorá ešte bola dobrá, hej, povedzme v tých častiach, teraz už aj tá je rozpadnutá, aj ten nápis je rozpadnutý. A to, čo my sme dali vtedy uznesenie, že vlastne máme to pripraviť, ten bypass cez Štúrku, tak to nie je do dneska hotový. Hej, a potom idú tie veci, ktoré Ďuro Štár hovorí. Vytiesniť odtiaľto auta, takisto vec, ktorá je stará 4-5 rokov dozadu, kde sme to hovorili, že z tej... Hlavne pred poštou to vidieť, ten nápor tých aut, čo urobí s tou dlažbou. A vznikajú tam že šialené nápady, že poďme to vyasfaltovať a tak, akože... Bohužiaľ, ja si niekedy fakt, že pripadám ako keby, že nejaký hejter, len za prvé mne chýba ako keby oponent do diskusie, lebo ten neexistuje, lebo keď na zastupiteľstve niečo poviem, tak jediné, čo na moje argumenty príde, je proste nejaká osobná invektíva a strašne ma to mrzí, lebo tam by sme mali diskutovať o tých problémoch, keď už teda vlastne nás úplne ignorujú v komisiách, v Mestskej rade a všade inde vlastne k tým informáciám sa nedostávame. Poďme do Zaturčia, ste mestský poslanec za mestskú časť Zaturčie. Čo sa na posledných zastupiteľstvách riešilo, bolo určite pešie pláto. To má 4 etapy. Prvú máme za sebou. Vedeli by ste mi vysvetliť, čo bola tá prvá etapa a potom by sme pokračovali ďalej? To bola vlastne tá severná časť toho pláto, čiže povedzme, že od Vrútok, aby to tak jednoduchšie vyšlo, čiže pri jednote riešila sa celá tá rampa, ako sa to ohorilo, celé sa to dávalo dokopy. Išli sme z tejto strany kvôli tomu, že tam sú práve tie služby ako doktor, máme tam všeobecných doktorov, takže tam je to najdôležitejšie, je tam vlastne tá rampa pre prístup imobilných. Riešili sa vlastne schodištia na pešie pláto, no a vlastne teraz sme dlhodobo bojovali za to, aby sme potom pokračovali, lebo vy ste vraveli o streche, že je havarijný stav a že teda nie je tam bumážka. No, my sme museli tvrdo 3 roky pracovať na tom, ako poslanci v Záturči, kým sme sa dostali k tomu, že nám proste povedali, že áno, máte havarijný stav, my to máme vydokladované. Čiže nesmieme to ignorovať. A vlastne my tu hazardujeme s ľudskými životmi, doslova, akože teraz to nechcem preháňať, ale je to v havarijnom stave. Tam, keď sa niekomu stane, tak niekto je zodpovedný. A ja sa pýtam, že keď poslanci 3-4 krát odmietnú, pritom evidentne financie na to máme. To sa chcem opýtať, že teda vy by ste chceli, aby už prebehla druhá etapa. Na mestskom zastupiteľstve ste povedali, že ste už 3-krát navrhovali, aby sa prešlo uznesenie o druhej etape. A toto uznesenie podľa vašich slov neprešlo. No na poslednom zastupiteľstve to predkladal pán Zanovit a podľa všetko to bolo schválené. Tak čo je, aký rozdiel? Bol to iný návrh, iné uznesenie? Lebo Uherčík. To je odpoveď. Keď to navrhne Uherčík, je 98% pravdepodobnosť, že to neprejde. Sice neexistuje na to argument, ale potom o mesiac príde niekto iný, ktorý sa volá v tomto prípade povedzme Zanovit a už to prejde. A to sú také, že malicherné veci, ako niekedy si tam prípadám fakt ako na detskom pieskovisku. K tým vzťahom sa dostaneme, ale poďme od Zaturčia, alebo zostaňme v Zaturčí, len sa presuňme, kde ste boli dneska. Tuším, ste boli v kultúrnom dome. A to je
ste mi to vravili, keď ste sem prišli, takže ja som rád, že máte najčerstvejšie informácie a to je parkovacia politika. V novinách asi pred 2 týždňami som čítal článok, že sa ide teda riešiť parkovacia politika a keď som sa pýtal po niektorých poslancov, tak nevedeli vôbec, o čom im hovorím, tak som im poslal ten článok, že oni nemajú žiadne informácie. Vy ste im povedali teda, že už informácie máte, dokonca ste sa dneska Zátorčí stretli s občanmi, tak povedzte nám v krátkosti, aby sme prešli na ďalšie témy, o čom ste sa rozprávali, nejaké základné point alebo nejaké hinty o tej parkovacej politike, čo by sme sa mali dozvedieť. No, aby som to upratal cel. Pred tými 2 týždňami vy ste vedeli skôr o tom, že sa ide zavádzať parkovacia politika, než ja. To je dôkaz toho, tej Turca na internete. Super, hej, len mali ste ho asi skôr než ja, ale zaujímavé teda, že poslanec sa o tom dozvie z novín. Potom 4.3., to znamená 10 dní dozadu, bolo stretnutie s Turiec AS, so šéfom Turiec AS Gávorníkom, s tými 2 viceprimátormi a s prednostom, kde nám teda predstaví, ako podklad na základe toho, že som poprosil pána Gávorníka, že prosím vás, pošlite nám aspoň podklad, o čom sa ideme baviť. Tak áno, na veľa nám to teda bolo poslané, za čo ďakujem teda pánovi Gávorníkovi, že aspoň toto sme mali. A my sme dostali len znenie VZDNK. A potom nám predstavil nejakú prezentáciu, kde teda bolo, že minimálne z mojej strany, ako budem hovoriť sám za seba, že strašne veľa výhrad, pretože vlastne parkovaciu politiku riešime 4 roky. S Robom Gajdošom sme strašne veľa toho vybojovali z Turiec AS. Tých bojov veľa vecí sa potvrdilo, hej, aj či to nehospodárne nakladanie, ale späť k parkovacej politike. No a tam nám, toho 4.3. nám pán Gávorník povedal, že on ide 14.3. predstaviť parkovaciu politiku ľuďom. A ja mu vravím, že v dobrom, pán Gávorník, nebláznite, nechoďte s týmto medzi ľudí, pretože vlastne vy ani neviete, čo chcete zavádzať. My s tým nesúhlasíte. Nemáte všeobecný súhlas vlastne poslancov a bohužiaľ rozhodli sa istou cestou, že išli medzi ľudí. Tak minimálne sme to ako keby dali ľuďom vedieť, áno, lebo oni to niekde zaschránkovali v pár chodoch. Takže dali sme to ľuďom vedieť, no a dneska, keď som prichádzal, tam bolo, že 400 ľudí. 400. Na Zátorčí je slušná účasť. Ako bol som na divadle, tak to týždeň dozadu to bolo, že 160 ľudí. Viem to porovnať, teraz to bolo, že to bola panka. Hej. No a... Kde ide to urobiť ako Zátorčí, ktoré má s tým asi podľa mňa najväčší problém s tým parkovaním? Nie, pozor. To, kto má najväčší problém, to dneska ešte nevieme. Zátorčí je však najpripravenejšie. A to má nejaké svoje súvislosti, že vlastne my dlhodobo v tom Zátorčí ako keby sme pripravovali sa na to, že to bude musieť byť zavedené a poviem bez nadsázky, ako Zátorčie dneska má najlepšie cesty, najlepšie chodníky. Možno okrem Aurela Stodulu a Zátorčianskej. Je to zásluha aj nás ako poslancov, aj predošlých poslancov, že dlhodobo sa tam vlastne s týmto pracovalo. No a tým pádom sme najpripravenejší, ale nie sme ešte že 100% pripravení. No a dneska teda Turiec AS predstavilo prezentáciu, ktorá bola diametrálne odlišná od tej, ktorú nám prezentovali pred 10 dňami. Aha. Kde teda musím povedať, že niektoré tie námietky, ktoré tam zazneli, akože vidíte to prvýkrát, tak poviete, tak už boli aplikované, lebo najprv bol návrh, že rozdeliť Zátorčie na 5 zón. Ano. To znamená, že idete z jednej strany Zátorčie na druhú stranu a už tam platíte parkovné, čo bol úplne zmysel. A tak ďalej. Strašne veľa vecí sa tam pomenilo v tej prezentácii. Ja som sa to dozvedel vlastne dneska 3 hodiny pred tým, že takéto niečo je tam pomenené. Ja som si sadol medzi ľudí a tak čo tam bolo také medzi ľuďmi. Také najdôležitejšie, čo tým chceli povedať páni v kultúrnom dome Zátorčí? No, na čo podľa reakcií... postaviť? Takto. Parkovanie v celom Martine treba jednoznačne riešiť. Hovoríme to dlho. Vrátim sa zase, bola to aj téma pred primátorskými voľbami, takže... No, kde pán primátor povedal, že nemá kapacitu to vyriešiť, hej, mimochodom. U mňa to nepovedal, lebo neprišiel, takže ho určite budeme pozývať aj tu do rozhovoru, ale... Ale nie, takto. Parkovacia politika nikdy nebude populárna téma. Ja som pánovi Gávorníkovi z Turiec AS povedal, ja chcem sedieť vedľa vás a chcem si to zobrať na seba, lebo nie som populista, nebudem si dávať statusy, že proste všetko je zlé. Chcem sedieť vedľa vás. Ale najprv musíme mať dohodu na tom, že aká tá parkovacia politika má byť. No a dneska predstavil, že prvé auto za 0, druhé auto za 39 alebo 29 eur, tretie auto za, tuším, 400 eur. Neviem presne tie čísla, sám nemám ani tú prezentáciu, že vraj ju zverejní, tak som zvedavý. Vytvorenie zón, kde teda Martin, len tí, ktorí majú trvalý pobyt, dali tam už aj prechodný pobyt, čo teda mne príde zvláštne. Dodávky vytiesníme a tak ďalej, ale viac menej problém je, že ako keby my ideme s bubnom na zajace. Za prvé nevieme, čo chceme zaviesť. Ako to sú také teórie, ešte aj tam ľudí zmiatol tým, že im povedal, že no tu je prvá alternatíva, druhá alternatíva. Ľudia sa ho pýtali, že a čo teda idete vlastne zavádzať?
Bez dohody s poslancami. No a čo som chcel povedať, ten bubon na zajace. My sme si nespravili tie základné domáce úlohy. Parkujú nám kontajnery na parkovacích miestach. Asi 20 parkovacích miest. Keď som toto povedal pánovi Gamelníkovi z Turiec AS, tak mi povedal, že ale to ja neviem vyriešiť. A to je len ďalší dôkaz toho, že tá spoločnosť vlastne nemá existovať. Lebo na meste, keby bol odbor dopravy a odbor komunálnych služieb, tak tam mi nikto nemôže povedať, že to už ja neviem vyriešiť. No lebo to je jedna spoločnosť. A tak ďalej. Veľa vecí. Verím, že to zverejnia, verím, že ľudia to budú vidieť. A ľuďom treba povedať, že nebude to populárne, treba to zaviesť, ale táto forma, ktorú predstavili, a ešte k tomu bez súhlasu ako poslancov, tu nejde o to, že poslanec je niekto viacej, ale tak zastupujem nejaký názor, preto ma ľudia volili a ja by som rád to videl skôr, než to ide mesto prezentovať, lebo potom nech sa mesto nečuduje, že poviem, že s týmto nesúhlasí. Uvidíme, čo sa s tým bude diať. Budeme to určite sledovať, lebo to asi zaujíma každého Martinčana, hlavne táto parkovacia politika. Presuňme sa už na niečo, čo sme dneska spomínali, a to je to zníženie počtu obyvateľov. Vy ste už aj deklarovali nejaké čísla. To má priamu náväznosť na aj financie mesta Martin. Ja sa chcem opýtať tú takú otázku. Býva raz za 10 rokov sčítanie obyvateľstva. Pokiaľ my klesneme pod 50 000, tak na zastupiteľstve bolo povedané, že by sme mali prísť okolo 12 miliónov eur. Nie. Alebo aká to bola suma? 5 miliónov. 5 miliónov eur. O to prídeme hneď, keď budeme mať pod 50 000, či až na ďalšie Hneď. Fúha. Tak čo s tým ideme robiť? Nechcem dávať takú všeobecnú otázku, ale bavili sme sa o tom, keď sme... Kľudne ju dajte, človek, ktorý má víziu, tak vám povie, čo s tým robiť. Ale vy ste mi už povedali, skôr sa opýtam inakšie. Pred primátorskými voľbami alebo pred komunálnymi voľbami sme sa o tom bavili s viacerými kandidátmi. Dobre, s tým, s pánom Dankom, ktorého zvolil, som sa nebavil, ale mali tam víziu, tuším aj pán Tomka, ktorý teraz momentálne viceprimátor. To znamená, čo podľa vás sa urobilo od volieb do teraz preto, aby sa ten počet, dajme tomu nie, že viem, že sa nebude dať, že znižoval, ale že by sa aspoň znížila jeho rýchlosť znižovania a získalo to nejakú, že by to malo kulminovať. Takto. Čo sa týka pána Tomku a tých nezmyslov o nejakej administratívnej zmene, či čo to nám splietal, čo je úplne že nezmysel. Kľudne sa ho spýtajte, zavolajte si ho sem, nech vám to vysvetlí. Je takmer 2 roky po voľbách. Ja si myslím, že 2 roky je dosť na to, aby vedel tie veci, ktoré ľuďom rozprával od šarkaniády až po toto tak zaviesť. Takže kľudne môže sa realizovať. Má na to mandát. Takto, aby som zase dal veci na pravú mieru. To nie ide o to, že každých 10 rokov sa sčítavajú ľudia. Oni proste pribúdajú, odbúdajú, umierajú, narodia sa a tak ďalej. Už som vám tu povedal, že od začiatku roka je necelých 90 dní a my sme stratili 100 ľudí. To znamená, viac ako jeden človek odtiaľ to odchádza denne. Výborne. To je proste šialené tempo a preto ja som vtedy hovoril, že vlastne prvý krok, ktorý treba spraviť, je parkovacia politika. Ale parkovacia politika v štýle, že aby ľudia, ktorí to nemajú trvalý pobyt, si ho prehlásili, lebo by sme mohli ako keby vyhľadiť ten pokles, samozrejme by nedošlo k rastu, ale minimálne by sme získali čas na ďalšie riešenia. A to je napríklad to, čo robí to Brezno. Prečo sa odtiaľto mladé rodiny a mladí ľudia sťahujú? Pretože si tu nemajú kde postaviť dom. A toto mesto vie riešiť. Mesto má pozemky, má dosah na to, aby získalo pozemky. Môže developovať tak, ako nejaké mestečko Brezno. Môže developovať zónu pre 400 domov, kde pripraví infraštruktúru, kde spraví cesty, siete, všetko a potom povie, milý človek, ak sa staneš Martinčanom, alebo ak si Martinčan, tu máš pozemok za dobrých podmienok, postav si dom, nahlás sa tu na trvalý pobyt, splň také podmienky a tým pádom nech sa páči, máš to za tie výborné podmienky. A tak, toto je jedno z opatrení. Ďalšia vec, že čo je najdôležitejšie pre každého jedného človeka, to je práca. Sem 20 rokov neprišiel investor poriadny. Sem 20 rokov neprišiel niekto do spravia 100, 200, 300, 500 pracovných miest. Bohužiaľ. A toto nikoho nezaujíma. Rozumiem. Ale je to priamo naviazané na teda financie mesta Martin. V decembri sa museli zvyšovať dane, lebo mesto Martin nemalo peniaze. A teraz zrazu máme informáciu, že by sme mohli prísť aj o ďalších 5 miliónov eur z rozpočtu. Tak zvládne to mesto Martin s tými financiami? Máme udržateľné financie? Nemáme udržateľné financie. Už som vám vysvetlil, že všetko ide na úver. Akože vy to v číslach nejak vyriešite. Ale vy ako keby kradnete budúcnosť tomuto mestu tým, že ho preúverujete.
Samozrejme v zákonných médiách to sa dá pekne opísať, všetko s kvetnatými rečami, že to je lacné, to je také, onaké, makové. Bohužiaľ nám ušiel vlak. My sme v rámci financií mali čerpať eurofondy. A teraz mi povedz, a teraz skúsim jednu otázku vám dať. Skúste. Bol tu 12 rokov Andrej Hrnčiar primátorom. Povedzte mi jednu jedinú vec za tých 12 rokov, ktorá tu vyrastla z eurofondov, za Andreja Hrnčiara. A nemusí byť ani z eurofondov. Jednu jedinú vec, investičnú. Nespomeniem. Neexistuje taká. Nespomeniem. Existuje len tá červená cyklotrasa, ktorá tu bola, tá bola nejak tak po Fiderne, ale to ako teraz nemyslím, že sa tam niekto nabalil, alebo niečo, netuším. 12 rokov toto mesto prešustrovalo za Andreja Hrnčiara tým, že vlastne nezískalo tie zdroje. Samozrejme, tým pádom sa zhoršovala kvalita života, ľudia odtiaľ to utekali. A teraz tu máme skoro 7 rokov pána Danka, excelentného doktora, výborného dekana, akože fakultu rozbehol, všetka česť. Bohužiaľ, po 5 rokoch, alebo 6, kde vedie mesto, ja ako doktora dekana si ho vážim, ale ako primátor, bohužiaľ, ako tá kompetentnosť tam nie je vidno. A napriek tomu, čo deklaroval, že sa chce obklopovať šikovnými ľuďmi, ktorí vedia robiť veci, tak vidíme, kým sa obklopuje. A to mesto vyzerá tak, ako vyzerá. Čiže keď sa vrátim k rozpočtu a k udržateľnosti. Máme zhruba 50 miliónový rozpočet. Tam si treba uvedomiť, že zhruba polovička z toho rozpočtu je alokovaná na školstvo. Tej sa nevieme dotknúť. Takže sme na nejakých, povedzme, 25 miliónov. Okay. Veľká miera skreslenia. A z týchto 25 miliónov nám odbudne 5. To je dosť veľké číslo. Čiže 20% zdrojov strátime. A teraz, keď to chcete nahradiť nejakým spôsobom, čo spravíte? To, že zoberiete 100 eur niekde, to asi vám nejak nepomôže. Zvýšime dane zase. Jedna vec je zvyšovanie daní, druhá vec je efektívny úrad ako taký. Tretia vec je možno zaťažovať tých, ktorí si to môžu dovoliť. Však preto prešiel môj návrh na to, aby sme zaťažili rentierov, ktorí majú uložené peniaze v lesných a pozemkoch a vodnej pôde. A to si mesto prevzalo, lebo videlo, že sú za tým peniaze a nikoho s tým nenahnevajú. A jednoducho tento návrh prešiel. Ako áno, bavíme sa o desiatkách, možno stovkách tisíc eur. Potom je to pasportizácia pozemkov, ktorú sme pretlačili vlastne do tej zmeny, nejakým spôsobom to ide. Potom sú tam ďalšie opatrenia, len tých opatrení sa dá robiť ďaleko viacej. Len tam, kde nie je vízia, nie je vôľa, tak nie je ani cesta. Vaši kritici hovoria, že ste osoba, ktorá len kričí a stále niečo kritizuje a neprichádza s návrhmi a riešeniami. Tak sa chcem opýtať, prichádzate s návrhmi a s riešeniami? Každé jedno moje vystúpenie končí návrhom alebo riešením. Práve, že problém je to, že ja nemám ako to argument. Mne nikto nepovie protiargument. Toto je desivé. Ako my žijeme v demokratickej krajine, kde máme zastupiteľstvo, ktoré napríklad teraz v marci nebude zvolané len kvôli tomu, že tá primátorová 18 nebude dostatočná na to, aby bola vo väčšine oproti tým ostatným, tak preto nebude zastupiteľstvo. Ako keby sme mali všetko vyriešené. To tak môže byť? Samozrejme. Lebo zastupiteľstvo zvoláva primátor. Čiže my si schválime plán práce v rámci pol roka alebo roka. Čiže poslanci vedia mesiace dopredu, kedy bude zastupiteľstvo. A nie, tu sa obvolávajú poslanci, že či ich bude dosť. A keď ich nie je dosť, a nie, že dosť na uznesenie, ale dosť tej väčšiny, tak, lebo vtedy by mohlo sa stať, že náhodou prejdú aj rozumné veci. Tam už by neplatilo, lebo Uherčík. Tak v tom momente sa zastupiteľstvo nekoná. A toto mi príde strašne nefér aj voči ľuďom, aj voči poslancom. Prejdime na príjemnejšie témy, teda niečo budú úplne príjemnejšie. Ale ešte jednu vec vám poviem k tomu, hej, že teda... Povedzte. Že tá povesť. S kýmkoľvek poviem do diskusie. Dnes, tu, teraz, zajtra, o týždeň. Povedal som vám, spravte diskusie. Preto nešiel pán primátor, ani Stanislav Tomka nešli do diskusí. Lebo vedia, sa snažil, aby bolo. Že argumentačne jednoducho tam je prázdno. Bohužiaľ, nech to vyznieva akokoľvek z mojej strany arogantne, ale ja len chcem s niekým diskutovať, kto mi vie oponovať. A keď mi niekto nevie oponovať, no tak asi mám pravdu. Rozumiem. Poďme ďalej. Teraz som sa povedal tie príjemnejšie témy, ale po voľbách to vyzeralo tak, že by ste mali mať vy práve so svojím zoskupením, skúsme to inak, väčšinu. Opravte ma, ak sa mýlim. Ale v rámci času došlo k nejakým zmenám a priznám sa, že ja som to nestíhal sledovať a nestíham sa diviť alebo čudovať, aké zmeny tam nastali. Tak
poďme na to. Z kulárnych informácií mám informáciu, že ste sa vy ako skúsme to inak dohodli, že nikto z vás nezobere post viceprimátora. Je to pravda? Áno. Ak som si dneska dobre pozeral vašu kandidátku, skúsme to inak, tak pán Žilák bol na vašej kandidátke. Áno. Je teraz pán Žilák viceprimátor? Ale už nie, skúsme to inak. Druhá vec. Vaša dvojka, ak si dobre pamätám, bola Marina Galová. Nie, bol to Robo Gajdoš, ale áno, ona bola jedným z tých lídrov. Dobre, tak sa ospravedlňujem, ale bola dosť viditeľná. Takisto vyzerá, že už nie ste No je to logické, keďže to je partnerka pána Žiláka. Dobre, rozumiem. Kto ešte vám odišiel z vášho... Amchová a Balošáková. Ja sa chcem opýtať, nebola chyba pri skladaní tohto klubu hneď na začiatku? Nie, nebola. Viete, vy nevidíte do duše ľuďom. Ja som v najlepšej viere proste dával dokopy ľudí, ktorí boli v nejakých oblastiach šikovní. Niekto vedel spájať, niekto vedel drivovať projekty, niekto bol odborník na šport, niekto proste vedel radiť v tých právnych veciach. Niekto už len svojou autoritou a manažerskými zručnosťami vedel pomôcť. Tých 31 ľudí, ktorí kandidovali, lepší tým tu v živote vyskladaný nebol. Výsledky hovoria jasne. 11 ľudí sa dostalo do zastupiteľstva, 11 boli v prvej trojke pod čiarou. Ešte týždeň kampane garantujem vám, že tam je 20 ľudí, zo skúsme to inak. To, že tí ľudia, ja to volám tak, že na zákrutie stratili chrbtovú koz, ja za to nemôžem, ja im do duše nevidím, ale predpokladám, a predpokladám, že v demokracii to tak je, že keď kandidujete s nejakým zoskupením, kandidujete pod nejakým programom, kandidujete s nejakou víziou. A my sme kandidovali s tým, že tie 4 roky Danka už bolo dosť, že jednoducho nefunguje to mesto, že s ním to proste nepôjde, že ponúkame novú víziu mestu iným štýlom. A za 2 dní to nebola pravda. Hej. To ma presne A zaujíma. to isté platí, dajme tomu aj o Tomkovi. Tomku nechajme tak, pretože Tomka nekandidoval s vami v jednom Nie, týme. teraz hovorím na tie motivácie v rámci demokracie, že ak niekto kandiduje s ľuďmi, a dneska som bol na tej parkovacej politike a pani to tam veľmi jasne povedala tým ľuďom, že ale ja nechcem, aby poslanci o nás hlasovali, pretože oni nás zradili. Tí ľudia tam sedeli, tí, ktorí zradili. A oni to počuli teraz priamo od ľudí. Ja v živote by som si nedovolil vlastne zradiť ten program a tú víziu, z ktorou som kandidoval. Ja nebudem teraz hovoriť, ja neviem, mali sme v programe, že 36 eur na člena klubu dôchodcov a ja teraz nebudem hovoriť, to som nikdy nepovedal. Ja som povedal, že 36 z nich platia. Jednoducho takto svet nefunguje. A ja sa aj čudujem, že vlastne my dneska, keď z toho programu čokoľvek predstavíme, takže títo ľudia, o ktorých ste povedali, tak hlasujú proti tomu. A to s tým, ako ja som s tým vysporiadaný. Rozumiem. Ale to, ako sa oni s tým vysporiadajú, no, ako to, možno tá vôňa tých 3 000 eur za viceprimátorský post bola lákavejšia, než plniť svoj volebný program. Myslíte si, že to bolo iba o peniazoch? Nebolo to tým, že by možno videl v tejto veci, že môže toho viac dokázať ako viceprimátor? Adam Žilák je podľa mňa adeptom na titul v Guinnessovej knihe rekordov, pretože ten človek ako viceprimátor možno raz, ale to som si úplne istý, ešte neprehovoril na zastupiteľstve. A je tam od 31.12.2022, to znamená rok a štvrť, ten človek neprehovoril. Rozumiem. Budeme sa určite pýtať, budeme pozývať všetkých pekne postupne. Čiže to zastupiteľstvo vyzerá ako, vy ste 9? Máte vy... Ako skúsme to inak? Áno. My sme 7. Ale väčšinou, keď dávate návrh vy, tak tuším, tam rátam 9 ľudí, ale to bude aj s pánom Vtorekom. My tam komunikujeme či už s Milanom Vtorekom, s Martinom Lepejom, s Maťou Antošovou, s Marekom Belákom, s Tomášom Ignáčákom a do istého času aj s Jozefom Petrašom. Samozrejme, tie preniky sa dajú hľadať. Však nám veľa vecí aj poprechádzalo, lebo zase ani tá skupina primátorov není úplne že homogénna. A oni, tí ľudia sú príčetní. Veľakrát tam hrá rolu strach, že teda nechcem nahnevať primátora, neviem čo všetko možné. Mne to príde ako, že fakt, že ako na tom detskom pieskovisku, pretože tí ľudia by mali byť trošku dospelejší. A oni tam nešli s tým, že sa majú báť primátora, pretože tá moc je delená medzi primátora a zastupiteľstvo. A niekedy sa to tu úplne že pletie. A vlastne tá 19-ka akože každý trošku, kto vie, ako to funguje, tak vlastne vidia, že akým spôsobom z tých 13 ľudí, čo som vám povedal, tak v mestských spoločnostiach nie je nikto. Z tých 19 sú všetci.
Tak ako nehrajme sa tu na slovíčka, že či to je tak, alebo onak, že či tam je jasná bariéra, není jasná bariéra. Ja nehovorím, že tí ľudia sú zlí, ale povedzme si pravdu, no je to tak, oni komunikujú, s nami nekomunikujú, my nie sme v komisiách, oni sú v komisiách, my nie sme v Mestskej rade, oni sú v Mestskej rade. Akože, a paradoxne, pozor, ako toto vykopal primátor. Primátor spravil tú deliacu líniu a však v poriadku, ja s tým viem žiť. Ja viete, že sa veľmi dobre a detailne pripravujem na zastupiteľstva a vlastne veľakrát vlastne nájdem tie chyby, ktoré tam sú, alebo proste posúvam nápady, ktoré by sa dali vlastne realizovať. Ale bohužiaľ tá ríha a vlastne ten narratív tej nejakej koalície a opozície tu vytvoril bohužiaľ pán Danko. A mňa to strašne mrzí, pretože vlastne tí ľudia, ktorí sú okolo mňa, to sú extrémne šikovní ľudia s extrémne dobrými nápadmi. Veľakrát tie nápady musíme pretláčať akože cez nejakých ľudí v tej 19-ke, že proste niekomu to podsunieme, alebo cez úradníkov, alebo niečo podobné. Dá sa aj v tomto žiť. Dá sa aj v tomto presadiť veľa, ten odpočet bude relatívne dlhý. Len mne to je také úsmevné, že veľakrát tam fakt padne bez ničoho len, že to nemôžeme, lebo Uherčík. Možno by si trebalo sadnúť za okrúhly stôl, ale to bola len súka. Predposledná otázka. Riešil som tu posledne s pánom Vtorekom aj krajské zastupiteľstvo a tam bola taká téma ohľadom tej zrušení teda tej priemyslovky, ktoré neprešlo, tam sa schvaľovalo. Ja som čítal k tomu aj komentáre, vy ste sa v tých komentároch vyjadrovali, vyjadroval sa aj pán Vtorek v tých komentároch. Takže bolo to deklarované, že pán Vtorek je za to, aby zostala priemyslovka a vy ste boli vlastne proti tomu, aby zostala tá priemyslovka. Nie, to vôbec tak nie je. Tak sa chcem opýtať, keďže vás tu mám, ja som deklaroval, že si vás k tomu zavolám a tak, aby ste sa aj vy vedeli vyjadriť, tak v krátkosti sa prosím tomu vyjadriť. Dobre, priemyslovka, dostanem sa k tomu, ešte sa vrátim k tej predošlej otázke 3 vetami. Mňa strašne mrzí, že vlastne v Martine tých 20 rokov vlastne kandidujú ľudia a volíme si ľudí, ktorí buď hovoria evidentné nezmysly, ktoré sú proste vopred nesplniteľné. Trojprúdovka na hole, hej, taký symbol toho, tak. Aby som bol krátky. Potom tu kandidujú ľudia, ktorí sľubujú vzdušné zámky, akvacentrum, parkovacie domy, a lanovka a neviem čo všetko možné, to je druhý typ ľudí. Ľudia si ich zvolia na základe toho, že tu vzniká vlastne tony omaľovánok kadejakých a vyhadzujú sa za to peniaze Martinčanov. No ja rád parkujem v tom parkovacom dome. Potom tretí typ ľudí, ktorí sa stavajú na stranu ľudí, ktorí vlastne tak akože pôsobia, že dajú si sako, dajú si kravatu a proste tvária sa, že teda sú na strane ľudí. Neponúkajú, že žiadne riešenia, viac menej stoja len vždycky proti a viac menej každé svoje vystúpenie vymenia za nejaký lacný populistický facebookový status. A teraz sa dostanem teda k tej priemyslovke. A vlastne tieto tri typy ľudí nikam nevedú. Hej, to som tým chcel povedať, hej, že proste tu sú ešte iní ľudia, ktorí ponúkajú reálnu víziu a vedia splniť to, čo sľubujú. No a k tej priemyslovke. Ono to je trošku komplikovanejšie. Áno, tam to bolo hovorené, že teda vy ste v komentároch hovorili, že sa dneska vám dám druhú otázku. Petíciu. Čo sme vyriešili? Vyriešili ste, teda z môjho ponímania ste vyriešili to, že zostane priemyslovka priemyslovkou a nikto sa ho nemôže Budú mať deti lepšie vzdelávanie? To asi nie. Je zateplená tá budova? Asi nie. Nevyriešili sme nič. Ostalo to tak, ako to je. No, oponent by povedal, že vyriešilo sa to, že sa tá škola nezruší. Dobre, a teraz to je super, že sa nezruší, lenže my máme polovicu stredoškolákov oproti tomu, ako bolo pred 20 rokmi. Akože, a to pochopí každý, že jednoducho, keď máme polovicu niečoho, tak asi z tých budov potrebujeme tiež polovicu, lebo to neufinancujeme. A fakt je ten, že jednoducho to nevieme ufinancovať. A my musíme to školstvo riešiť. A tým, že sme prijali, jak to bolo, že dôstojné fungovanie priemyslu, a tým nejak nezľahčujem to, že proste tam bola petícia 10 000 ľudí. Ja som tam aj povedal, že jednoducho, a ja som nehlasoval proti, pozor. Ja som sa tam zdržal, pretože ja som... A tak zdržanie sa niekedy... Nie, pozor, toto je veľmi zlý narratív, pretože ja som nemohol byť za petíciu, lebo som vedel, že tá petícia zabráni diskusii o tom a proste príprave technologického kampusu. Na druhej strane ja si vážim, že ľudia vyjadria svoj názor, preto som bol rád, že dneska prišlo do Zátvorča 400-500 ľudí na diskusiu k parkovaniu, to bolo super.
A Vtorek ináč hovorí o tom technologickom kampuse ako vzdušných zámkov, ktoré ste vy pred chvíľkou spomínali. Dobre, aké iné riešenie máme? Ja sa vždycky pýtam, že dajte mi riešenie, ste mi tu povedali, že Uhерčík nemá riešenie. Vždy hľadajme za všetkým riešenie. Keď som sa člena petičného výboru spýtal, keby ste sa mali sťahovať do nového a lepšieho, ste za? Povedal, jasné. Zrazu celá petícia bola preč? Jasné. Tak poďme touto cestou. A mňa len mrzelo to, že vlastne, lebo tá petícia v konečnom dôsledku bola až potom, ako sa hlasovalo o samotnej priemyslovke a tom návrhu, kde keby som vám ja som mal 4 pozmeňovacie, ktoré riešili celú petíciu. Za prvé, vlastne všetky argumenty, ktoré padli aj pri tej petícii. Za prvé, tam bolo, že zachovanie budovy pre potreby školstva. To znamená, žiadny developer, žiadne byty, jednoducho ostali by pre potrebu školstva. Aj náplň toho si viem predstaviť, dokonca aj nejakým spôsobom rozrokovaná. Ale niektoré veci jednoducho sa nedajú posúvať ďalej, kým nie sú posvetené, takže to nebudem komentovať. Druhá vec, technologické centrum. Ja chcem mať školu, kde od obrobku až po obrobok, niekto ho navrhne v AutoCADe, niekto ho zlepší nejakým spôsobom, zase sa to vráti tomu, ktorý to vysústruží a potom tu je obchodník, ktorý to predá. Ja chcem tieto decká, aby boli na jednej škole, pretože tak dokážu byť uplatniteľnejší v živote. To, že priemyslovka je tretia v rámci kraje, je skvelé, super, v rámci tých škôl, koľko je v rámci Slovenska, povedzme 10, neviem, nepozeral som to do detailu. Ale porovnávajme sa akože s Čechmi. Poďme do Slovinska, Portugalska, do Fínska. Ja viem, vy ste aj v tej diskusii hovorili, že vlastne tým, že sa schválila tá petícia, tak sa zastavilo aj... Samozrejme. Kam pôjdu teraz financie z Vúcky? V Ružomberku sa dohodli, v Žiline sa dohodli. A vy ako Vúcka, komu by ste dali peniaze? Tým, čo sa nechcú dohodnúť? Tak jednoducho, v Martine a v Turci budú chradnúť budovy, pretože priemyslovka potrebuje milióny eur. Jednoducho tie peniaze tam nepôjdu, lebo v Ružomberku sa dohodli na zlučovaní racionalizácii, tam budú nasmerované peniaze. V Žiline sa dohodli, tam budú nasmerované. Cieľom mojich uznesení, kde teda ešte raz, zachovanie budovy, projektová príprava technologického centra, toho vzdušného zámku, hej, to znamená s jasnými míľnikmi, či finančnými alebo časovými. Potom tam bolo ponúknutie alternatív, čiže nie len priemyslovka, že sa sťahuje, alebo niečo iné. Tým, že sme priemyslovku ako keby... Viete, vy ste tým hlasovaním priemyslovku dali mimo všetkých stredných škôl, lebo oni musia mať dôstojné pokračovanie. A ešte raz, akože to nie je že niečo arogantné voči priemyslovke. Vy ste vyčlenili technickú školu zo všetkých stredných škôl a teraz poďme sa baviť o tých ostatných, že ako to tam spravíme. No takto svet nefunguje. A toto nás dovedie, presne táto politika Martin doviedla po 20 rokoch tam, kde sme. A takáto politika nás dovedie k tomu, že za 20 rokov tá priemyslovka padne niekomu na hlavu. Lebo financie na jej rekonštrukciu nebudú. Nebude viac žiakov. A tie argumenty, ktoré zaznievali, že ona má väčšiu kapacitu, než teda príjme študentov, však áno, v poriadku, má väčšiu kapacitu, lebo máme tých budov viacej, tak dajte nám viac študentov. Akože môžeme prijať. No len keď my dáme viac, Vúcka, keď dá viac kapacity priemyslovke v Martine, tak tú kapacitu zoberie z Kysuckého Nového Mesta. Vy nenafúknete počet tých študentov. Vy niekde tých študentov vlastne zoberiete niekomu. Komu ich zoberiem? Učilišťu, dopravnej škole, spojenej škole, gymnáziu? Ja neviem. Zase nie je to cesta. Čiže nech sa to niekomu páči, alebo nie, my musíme racionalizovať. Tak poďme to využiť. Preto ja som mal za to, že nasmerujeme ten fokus Žiliny, že dobre vypracuje sa technologické centrum, nainvestujú sa sem peniaze, kľudne nech sa tam postaví budova samostatnej priemyslovky, nech teda kooperujú tie decká medzi sebou, naviažme na to súkromný sektor, máme tu veľa strojárskych firiem, naviažme ich na to akože ešte viac, než sú dnes naviazané a poďme sa rozprávať o tom, čo vrátime do budovy priemyslovky. A potom tam bola štvrtá vec a to bol návrat strednej zdravotnej školy. A strednú zdravotnú školu vlastne napriek tomu, že tam bol nesúhlas, tak viac menej ona je diskutovaná a ja som nesmierne rád, že vlastne aj úradníci, aj županka pochopili, že tá stredná zdravotná škola tu má byť a teda na jednom aj na druhom si dám teraz o mnoho viac záležať, aj na tom kampuse, aj na tej strednej zdravotnej škole, aj na náplni tej budovy priemyslovky, alebo teda, keď to nebude priemyslovka, nejakej inej budovy. Akože nesmieme sa báť diskutovať aj o zlých veciach. Chápem. Predposledná otázka, toto mala byť predposledná, ale mám ešte jednu. Keďže tu mám poslanca aj krajského, poslanca za kraj, kedy bude križovatka pod Bystričkou? No to som vám chcel vyčítať, ako s tým nemá Vúcka nič spoločné. To je Slovenská správa ciest. A nerieši to? Nie.
OK. A Ale neriešilo sa dobrá to. otázka. Slovenská správa ciest, akože ja vraj to je na spadnutie, už som to počul 10 krát, No, dokonca viete, raz som počul to- pána primátora hovoriť, že to pôjde ohlasovacou povinnosťou a že to nebude stavebné povolenie treba. Ale dobre hovoríte, lebo vlastne toto bola predmet diskusie rovnako na Vúcke, kde som teda županku žiadal, lebo Vúcka, čo tam má, to je ten most cez rieku Turiec, Áno. ktorý je hneď vlastne za. Ten je tiež vlastne v havarijnom stave, ale je tam projektová dokumentácia, ktorá sa dokončuje, tak som žiadal županku, že nech zosúľadia so Slovenskou správou ciest vlastne rekonštrukciu toho mosta, nech naraz je vlastne všetko hotové, nech vlastne dvakrát neotravujeme ľudí nejakou rekonštrukciou, lebo myslím si, že ľudia z Bystričky by dosť boli Bude to nahnevaní tento na rok? to. Neviem vám povedať, nemám také informácie. Bude Michal Uherčík kandidovať ešte raz za primátora? Neviem ako. Pozrite sa, ja som nesmierne aktívny človek, mám to strašne veľa. Poznáte ma, viete, akým spôsobom žijem. Ja mám aj rodinu, mám svoje podnikanie. Milujem mesto Martin, ale podľa mňa to, čo sa tu teraz deje, tak podľa mňa Fráňo, Švehla, Turzo, tí sa musia v hrobe obracať. Proste tí ľudia, ktorí vybudovali toto mesto. A neviem, že to nezvažujem, nechcem byť akože v tomto úplne, že áno, zvažujem to, áno, oslovujem ľudí do komunálu, mňa oslovujú ľudia, ktorí by chceli pomôcť s tým, milé rád každému pomôžem, ale ja neviem, čo bude o 2 roky. Viete, ako niekedy aj to stresové vypätie má svoje následky, už aj na mne niekedy má svoje následky. Ja mám tú energiu ako ponúknuť ľuďom vlastne riešenia. A ostatne celkom pekne to vidno v tom Záturčí. Že tam napriek tomu, že vlastne nie sme ako keby z jedného tábora, to nazvem, tam fungujeme jak jedna ruka. Choďte sa pozrieť do Záturčia, vlastne Záturčie sa stáva. Tak by to malo byť, ale... Fakt, že príjemným sídliskom na život, príjemným miestom na život a vo finále vlastne tým ľuďom sa tam lepšie žije. A toto by mohlo byť v celom meste. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie.